Čelíme prudkému nárastu agresivity, ktorú vyvolávajú extrémisti a fašisti. Výsledkom sú nenávistné útoky, či dokonca nenávistné vraždy, tak ako tomu bolo v mojej krajine. Na Slovensku sú v parlamente fašisti, ktorí sa dnes skrytí demokraciou a slobodou slova vyzývajú na zriaďovanie domobrany za účelom fyzických zákrokov voči Rómom. Aj tu ste mohli vidieť, koho ste si zvolili v minulých voľbách do Europarlamentu. Ten, ktorý si špiní do vlastného hniezda, hoci je príslušníkom bandy, ktorú môžeme viniť z viac ako 20 000 mŕtvych, rozsiahlej volebnej korupcie, úpadku národa a štátu a podvodov rôzneho druhu. Namiesto toho, aby nosili slušivé tepláky, tak sa nám naďalej vyškierajú za naše dane z poslaneckých hlavíc. Dobre si preto rozmyslíte, komu dáte svoju dôveru v budúcich eurovoľbách.